Počúvajte pozorne, pozrite sa na svoje hriadky. Vidíte to? To žltnutie? To nie je len malý problém. To je začiatok konca. Práve teraz, v tomto mesiaci, robíte najväčšiu chybu. Chybu, ktorá vás pripraví o celú úrodu cesnaku. Myslíte si, že to zachránite chémiou? Alebo nejakým zázračným hnojivom z internetu? Mýlite sa. Hlboko sa mýlite. Zabudnite na popol. Ten len zmení pH pôdy a spáli jemné korienky. Váš cesnak bude ešte slabší. Zabudnite na droždie a cukor. Tým len nakrmíte plesne a huby v pôde. Vytvoríte im hostinu a oni sa vám poďakujú zničením koreňov. A močovina? Liate na rastliny čistý dusík a myslíte si, že im pomáhate. V skutočnosti ich popálite. Listy možno na chvíľu ozelenejú, ale hlávka pod zemou prestane rásť. Všetky tieto populárne metódy sú len náplasti. Náplasti na zlomenú nohu. Ignorujú skutočnú príčinu. Skutočný problém. Chcete vedieť, čo sa naozaj deje pod zemou? Prečo váš cesnak umiera pred očami? Váš cesnak nekričí o dusík. Nekričí o draslík. Kričí o pomoc, pretože sa dusí. Po jarných dažďoch a následnom suchu sa pôda zmenila na betón. Vytvorila sa na nej nepriepustná kôra. Táto kôra bráni dvom veciam, ktoré sú pre cesnak životne dôležité. Vode a vzduchu. Keď polievate, voda sa nedostane ku koreňom. Stečie po povrchu preč, alebo sa odparí skôr, ako stihne vsiaknuť. Korene sú v suchu. A rastlina v panike začne sťahovať živiny a vlahu zo svojich listov. Preto žltnú. Je to jej obranný mechanizmus. Zároveň korene nemôžu dýchať. Plyn, ktorý produkujú, sa hromadí a otravuje ich. Nemôžu prijímať ani tie živiny, ktoré v pôde sú. Takže čo urobíte? Prestanete sa hrať na chemikov a vrátite sa k základom. K tomu, čo robili naši starí otcovia. Riešenie je primitívne. Staré ako svet. A funguje. Potrebujete len dve veci. Prvá vec. Vidly. Alebo akýkoľvek nástroj, ktorým dokážete pôdu prevzdušniť. Opatrne, ale rázne. Zapichnite vidly do zeme medzi riadkami cesnaku. Nie príliš hlboko, aby ste nepoškodili hlávky. Stačí 10 až 15 cm. A teraz to najdôležitejšie. Nehybte vidlami dopredu a dozadu. Len ich jemne naklonte. Počujete to praskanie? To je tá kôra, ktorá sa láme. Týmto pohybom vytvárate v pôde malé kanáliky. Cesty pre vzduch a vodu. Opakujte to po celej dĺžke riadku, na oboch stranách. Nechajte pôdu dýchať. Teraz prichádza druhá časť. Voda. Ale nie len tak hociako. Polievajte pomaly a výdatne. Sledujte, ako voda okamžite vsakuje do zeme cez diery, ktoré ste vytvorili. Už neodteká preč. Dávate koreňom presne to, čo potrebujú. Vlahu a kyslík. Základ života. To je celé. Žiadna veda, žiadne zázraky. Len fyzika a biológia. Len práca rúk a zdravý rozum. Urobte to raz. A ak o týždeň opäť uvidíte, že sa tvorí kôra, urobte to znova. Do týždňa uvidíte zmenu. Žltnutie sa zastaví. Listy naberú silu a tmavozelenú farbu. To je znamenie, že pod zemou sa dejú dobré veci. Korene sa zotavili a začali opäť pracovať. A hlávka? Hlávka začne konečne rásť. Naberať na objeme a sile. Všetku energiu, ktorú rastlina doteraz venovala na prežitie, teraz investuje do svojej úrody. Toto je ten zabudnutý trik. Tá jednoduchá pravda, ktorú moderné záhradkárstvo prehliada vo svojej honbe za rýchlymi riešeniami v plastových fľašiach. Pamätajte, zdravá pôda znamená zdravá rastlina. A zdravá rastlina znamená bohatá úroda. Urobte to a o mesiac pri zbere nebudete vyberať malé, scvrknuté guličky. Budete vyberať hlávky veľké ako päsť. Hlávky, ktoré budú voňať tak intenzívne, že vám to prečistí dutiny. A chutiť tak silno, ako má pravý, poctivo dopestovaný cesnak chutiť. Ignorujte túto radu a budete plakať nad zhnitými zvyškami a tenkými stónkami bez hlávok. Voľba je na vás. Chémia a sklamanie, alebo vidly, voda a úspech. Ak chcete poznať viac takýchto zabudnutých pravd, ktoré vám zachránia úrodu, odoberajte náš kanál. Učíme to, čo fungovalo po generácie. Nie to, čo sa predáva dnes.